Dobrý deň, nachádzame sa v Trnave, kde sme sa došli pozrieť na príklady dobrých cyklotrás a ukážky toho, ako to môže fungovať, keď tú cykloinfraštruktúru sklbíme správne s chodníkmi, sklbíme ju s ostatnou dopravou, tak, aby to spolu všetko sedelo, ladilo a výsledkom boli kompletné ulice, ktoré myslia na každého používateľa, či je to človek, ktorý ide peší, na bicykli, na motorke, v aute alebo v MHD. Nachádzame sa na zastávke Šrobárova. Po rekonštrukcii chodníka sa tu pridružil k vydláždenému pásu pre peších aj vyasfaltovaný pruh pre cyklistov. Materiálovo bola cyklotrasa urobená z hladkého asfaltu, pruh pre chodcov z dlažby. Medzi chodcami a cyklistami je vydláždený pás z dlažby pre nevidiacich a slabozrakých. Dlažba pre nevidiacich bola využitá aj ako spomalovacie prahy na cyklotrase, ktoré majú za úlohu spomaliť cyklistov na miestach, kde ich križuje pomerne veľké množstvo chodcov, čo je pri priechode prechodcov cez cestu a zároveň pri zastávke MHD. Na Šrobárovej o pár metrov ďalej sa nachádza takýto zaujímavý detail. Keď bolo treba nájsť miesto na smetiaky, obetovala sa polovica parkovacieho miesta a tam sa umiestnili. Sem tam sa stane, že projektanti na takéto detaily nemyslia a potom smetné koše končia na cyklotrase alebo na chodníku. Nachádzame sa pri výjazde z dvora, ktorý prechádza cez cyklotrasu na cestu. Pri pohľade na použité materiály na zemi je hneď jasne vidieť, kto tu má prednosť. Cyklotrasa a chodník ide priebežne popred budovu, bez toho, aby tam boli riešené nejaké priechody pre cyklistov alebo chodcov. Je to tu práve naopak. Autá sú tu hosťami v priestore pre chodcov a cyklistov, a preto aj psychologicky tu je vidno, že auta musia dávať prednosť slabším účastníkom premávky. Je tu aj zaujímavý detail. Pri výjazde na cestu vidíme povrch zmačacích hlav, ktorý znižuje rýchlosť automobilov, ktoré vchádzajú do vozovky.